Ahojte, chcela by som vás privítať pri tomto videu a chcela by som vám predstaviť štetce, ktoré som si dneska kúpila. Prišla som na to až vlastne, keď sme prišli do Lidla a vyberala som si veci z pultov, lebo som nejako iné zahliadla v letáku a akcia sa už skončila. Ale ešte ich tam mali, čiže asi nebol záujem a chcem ich aj kvôli tomu otestovať a ako budú na vás pôsobiť. A hlavne moje prvé dojmy z týchto štetcov sú, ako tu píšu, sú ideálne pre alergikov, kvôli tomu, že majú 100% syntetické štetinky. Čiže tí, ktorí sú alergickí na prírodný vlas, by mohli tieto štetce používať. A za tú cenu sa určite oplatia, už len kvôli tej cene, ale uvidíme, že ako sa budú správať s produktami. A budem sa pomedzi to ličiť. Je tam 7 štetcov. Áno, takto pekne. Je tu vlastne štetec na puder, štetec na rúž, štetec na očné tiene, kefka na myhalnice, štetec na viečka, štetec na pery, aplikátor na očné tiene a púzdro. Začalná. Ten prvý dojem sú veľmi jemné. Uvidíme, ako sa s nimi bude pracovať. Ja som si v Lidli asi pred mesiacom kúpila takisto štetec na puder a húbku, ktorú som používala aj na ličenie. Asi aj so Sandrou sa mi zdá. A za tú cenu sa mi zdalo, že stali nejaké 2 €, €1,99, ako lepšia kvalita, by som povedala, než v DM-ku od Evelyn. A nepelichá hlavne ten štetec, čo som rada. Lebo čo som si kúpila štetce v DM-ku, tie lacné, keď som začínala ličiť od Evelyn, tak boli veľmi pelichajúce, aj moja mamka čo si kúpila. Dám si z Oriflameu hojový zázrak, sa to volá, vanilkový, za ten čas, aby sa mi pery zhydratovali. A začnem podkladovou bázou od týmto štetcom. Ja väčšinou štetce nepoužívam nikdy na ten času, lebo napríklad používame aj 3 štetce na dačo úplne iné. Napríklad štetec, čo mám od Zoevy, ktorý má ísť na očie, používam napríklad aj na linku, keď dávam s tieňom. Samozrejme aj na obočie, aj keď chcem niečo doupraviť, napríklad pery, hej, keď mi vyjde rúž. Tak korektorom upravujem napríklad tým štetcom, hej, takže sa potom nečudujte, že mi budete hovoriť, že som použila štetec, ktorý na to nejde. Potom použijem make-up od Catrice HD a najsvetlejší odtieň.
štítec dosť vysoký na make-up, na našenie make-upu. Skôr na taký púter. Ale keď ste šikovní, tak sa to mohlo podariť. Pri najhoršom môžete použiť tak ako ja. Vlastne najlepšie je to dostratené urobiť napríklad prstami, hej, keď nemáte húbku, alebo aby to malo taký prirodzený finish. Tak. Bo napríklad s tým štecom sa mi to našlo dosť ťažko. Ale na puder bude podľa mňa super, lebo má také jemné štitinky. Som sa práve predtým odličila a som bola červená, keďže mám citlivú pokožku. Takže sa vám nečudujte, hej. No. Ďalšie, čo budem používať, bude korektor od Catrice. Takisto najsvetlejší odtieň 0,05 Light Natural. Make-up od Catrice, ten aj ostatné youtuberky, ktoré sledujem, tak vychvalovali a prirovnávali k Macu. Ja som ešte na sebe netestovala, len na mojich zákazničkách. A spravila sa super, má super kryciu schopnosť, takú strednú by som povedala. A naozaj je matný. Takže teraz super a testujem ho teraz aj na sebe. Roztriem to týmto plochým štecom, lebo ten, čo som používala na ten make-up, sa mi tako nepáči. Ale tento, keď tak uťapkáte vlastne a roztriete, tu celkom ide, síce dlhšie, ale ide. Takže tento testovaný je super na korektor. Možno by bol super aj na nejaké nanašanie tieňov, uvidíme. Dobre, ďalej mám kontúrovacú paletku od Catrice. Možno to pôjde aj týmto. Tak na to jemné. Môžeme použiť tento. Potom na väčšie rozblendovanie použijeme kontúry, ťaháme do vrchu na telicové kosti. Takisto aj tieto kontúry ťaháme hore. Tak. Tak. Ďalšia rada, keď chcete vlastne zmenšiť tie štetiny, tak ja si potom tak nižšie chytím ten štítec, aby mi to išlo tak ľahšie.
No, zase Catrice, moja obľúbená značka, puder fixačný. Môžeme si urobiť baking. Taktiež paletka na kontúrovanie od Catrice. Vlastne keď si robíte ten baking, keď si idete robiť očné tiene a nechcete vlastne, aby keď vám opadnú tie trblietky, aby sa vám vlastne pod očami, aby vám ostali, tak pri bakingu si dajte pod oči väčšiu vrstvu toho fixačného pudru a potom vlastne keď opadajú tie trblietky, tak potom už len keď budete ukončovať ten baking, tak vlastne ten puder zotriete aj s tými trblietkami. Teoreticky môžeme aj tým, čo sme ten korektor používali, písať si ten ohyb, vlastne viečka zvýrazníme. Som vzala tieň z tej kontúrovacej paletky od Catrice. Ja si vlastne opíšem ten oblúk. Vezmem si ten štížic na rúž a skúsim rozblendovať. Skúsim tým aplikátorom. Takisto ten svetlý odtieň v tej paletke na kontúrovanie, to je asi highlighter. Ale ja väčšinou používam ako tieň, lebo podľa mňa je ako rozjasňovač veľmi málo pigmentovaný. Tak a vlastne na to celé viečko teraz aplikujem tým aplikátorom ten svetlý odtieň. Trošku by som to rozblendovala, ale akým štipcom. Skúsim tým, čo som vlastne týmto. A teraz by som si upravila obočie paletkou od Miss Sporty. Najprv si touto kefou akože na myhalnice, ja si ňou väčšinou predtým, ako si idem upravovať obočie, to obočie vyčešem. A teraz máme tu taký šteček skúsený. A ešte by sme mohli, lebo ja tu mám taký gelík v tej paletke. Si vlastne odlečím tú kefu v tom gelíku a pregelujem si moje chabé obočie. Ten, kto má
husté obočie, potrebuje ho len doupraviť, tak podľa mňa tomu len stačí len prejsť tou kefkou a tým gelikom, že vlastne do farby tým farbiacím gelom tie časti, ktoré chýbajú. Čiže ja si ho musím dokresľovať tým skoseným štecom. Trošku pretriem, aby tam bola tá farba z toho obočia. Robiť aj linku s tieňom, ale nechce mi tak pekne písať na tmavšie, tak si fixačným sprejom nastriekam trošku na štetec, on vlastne zvolenie, a potom si naberiem tieň, akým chcem urobiť linku, keďže nemáme také zemité farby. Vidíte, že ja nepoužívam väčšinu veci, na čo sa používa, ale niečo aj úplne iné. Môžeme si teraz pekne dať dole. No, takže sme mali ličenie dokončené, zafixujeme to ešte fixačným sprejom, takže za mňa určite za tú cenu stali 5,99 €, 7 štecov, určite áno, tieto zatiaľ akože zatiaľ ešte nevypadla ani jedna štetinka, čo je super. A sú jemné. Pracuje sa s nimi naozaj veľmi dobre. Tento štetec okrúhly, dá sa s nimi roztrieť aj make-up, ale najlepšie sa mi s ním pracovalo, keď som nanášala puder. Tento skoslený štetec na konturovanie, na puder, a ako ste videli, som si ním aj rozblendovala tiene, aby neboli veľké prechody. Tento plochý šteček vlastne ním som si nanášala korektor, dajú sa ním nanášať aj na konturovanie, hej, aj očné tiene by som ním kľudne, alebo aj rúž, celkom v pohode. Ďalší, napríklad tento skúsený na obočie, taktiež korektor, hej, keď sa vám rozbije rúž, tak môžete kľudne korektor okolo pier, hej. Tento štetec nie je tam napísané podľa toho, že to je asi na rúž. Na rúž, na tiene, ja som si ním robila ten ohyb toho viečka. Aplikátor, super, tým sa nedá nič pokaziť, takže to je v pohode. A ceruzka na obočie, ja ju používam aj na myhalnice, samozrejme, a ja ju používam aj na to obočie. Za mňa určite za tú cenu áno.
Ďakujem za sledovanie a vidíme sa čoskoro.